ako je to s konzumáciou alkoholu, keď konzumovať aký alkohol, aké to má potenciálne e, škodlivé následky alebo dopady, čekuj. alkoholu. Je to vec, ktorá možno určite z vás bude za, každého zaujímať. E, každopádne, ja mám veľa klientov, ktorí nielen vinarov, hej, e, je ich asi vinarov, ku mne chodí možno celkovo, alebo chodilo celkovo 15, možno 20, hej, sú to vinary, ktorí majú veľké vinárstva a tak ďalej, lebo ja som tu blízko na Morave. A, ale okrem toho samozrejme aj menežerov, biznismenov a tak ďalej, ktorí možno ten životný štýl, hej, proste obnáša, či už v rámci nejakých stretnutí, rokovaní a tak ďalej, konzumáciu alkoholu. To znamená, že je to vec, ktorá sa rieši, hej. Ja v zásade e, už nepijem alkohol, hej. E, každopádne nej som proti pitiu alkoholu, každopádne... Veľké množstvo jednoznačne neodporúčam, pretože úprimne e, e, konzumácia alkoholu vo väč strednom väčšom množstve je podľa mňa aj podľa toho, čo pozorujem, ďaleko, ďaleko horšia ako e, stredná alebo väčšia, väčšia konzumácia nikotínu alebo fajčenie. Hej. Tým neberte, že hovorím, že fajčenie je dobré v žiadnom prípade. Hej. Každopádne alkohol je nepomerne horší. Hej. To znamená, že e, ja, a, ja nepijem a v zásade viem prečo. <laughs> Každopádne, e, okrem, okrem, okrem e, toho, e, okrem ďalších nevýhod alkoholu je to, že e, alkohol sa odbúrava z pečenie e, 48 až 72 hodín. Hej. To znamená... E, vzniká konzumáciou alkoholu, vzniká sekundárne takzvaný acetaldehyd, čo je veľmi, veľmi silný toxín. Hej. To znamená, že on v podstate pôsobí na mozog a nervový systém a tento toxín vlastne a, oťapuje alebo ohlupuje, hej, pretože ovplyvňuje dosť silný mozog a opakujem, je to silný toxín. Hej. A aby telo vlastne spracovalo ten alkohol. Toto je látka, ktorá popri tom vzniká. A v konečnom dôsledku, ako sa hovorí, že alkohol je slabá droga, je to pravda, pretože aj to, čo v ňom mierne hľadá konzument alkoholu, je to, čo v extréme hľadá narkoman, hej. Pretože narkomani konzumujú veľmi, veľmi silné toxické látky otravy proti potkanom a tak ďalej. Hej. V podstate všetky tvrdé drogy sú postavené na tom, že látka je silno toxická. Čím viac toxickejšia, tým mi lepšie. Každopádne drogy sú a priori nastavené tak, aby človek nezomrel, ale v podstate k tomu smeruje. To znamená, že tie kvázi dobré pocity v úvodzovkách v podstate sú v konečnom dôsledku spôsobované otravou, otravou toho tela a silnou intoxikáciou. Hej. To znamená, toto vzniká pri konzumácii alkoholu, samozrejme záleží v akom množstve e, tiež, a to je, ako som spomínal, acetaldehydom, ktorý je silnou toxickou látkou a ovplyvňuje a zaťažuje pečeň a potom mozog. Každopádne, než pečeň spracuje e, alkohol, Trvá to, ako som spomínal, 48 až 72 hodín. Tým pádom e, určite žiadne chudnutie, určite žiadna detoxikácia, určite žiadne rozumné e, metabolické procesy a tak ďalej. To znamená, e, ochromuje sa z funkcia základného orgánu v tele, ktorý, na ktorý je naviazaný veľa, veľa, veľa mechanizmov. A tým pádom... Ja hovorím jedno, že keď som ešte skôr ako nástročný cvičil a, a ľúbil som si popiť m, piatok, sobota, do útorka, do stredy, cvičenie o ničom, hej. Štvrtok sa to nejak začalo rozbiehať, možno piatok som si zacvičil a niekedy to začalo znovu, hej. To znamená, že efekt 0-0 nič, hej. To znamená, že či to niekomu stojí za to, alebo nie, je na ňom. Každopádne z môjho pohľadu, e, keď už e, má konzumácia alkoholu, pokiaľ by ste počas, alebo bezprostredne predtým, alebo hneď následne konzumovali väčšie množstvo zeleného, hej, alebo superfoods, e, kel, e, tmavozelenú zeleninu a tak ďalej, Uh, veľmi, veľmi pomôžete pečení, aby rýchlejšie spracovala toxín a tým pádom skôr ste sa dostali do lepšieho a funkčnejšieho stavu. B vitamíny, hej, v akejkoľvek forme, či už syntetickej alebo prírodnej, veľmi tiež môžu napomáhať rýchlejšiemu návratu. Samozrejme, minerály, soli a tak ďalej, hej. Každopádne, zelené a B, -B vitamíny sú základ, uh, a tým môžete urýchliť regeneráciu a dostať sa späť do hry. Hej. V diete alebo ketogénej diete majú aj klienti mi hovoria, že nič nevydržia, že proste dajú si pohárik, dva a už ho majú. Každopádne áno, je to o tom, že je tam rýchlejší nástup. To znamená, že pečeň nemusí spracovávať ešte cukry a sacharidy, čo zaťažuje samozrejme pečeň. Hej. A tým pádom je rýchlejší nástup toho alkoholu, lebo pečeň je rýchlejšia v ketogénej diete alebo diete, respektíve pri nižšej konzumácii sacharidu. A tým pádom skôr si zobere na prácu spracovanie toho alkoholu a tým pádom rýchlejšie vzniká toxín a acetaldehyd. Hej? To znamená, že to je dôvod, prečo hlavne v ketogénnych dietách alebo v sacharidovo-reštričných Sacharidových nízkosacharidových človek zvládne menej alkoholu. Hej? Pretože telo sa chce vyčistiť od toho alkoholu, tým pádom začne rýchlejšie proces, lebo nie je, zaťažené, nie je zaťažené spracovávanie cukru, fruktózy a tak ďalej. A tým pádom to má rýchlejší nástup a aj rýchlejší návrat potom do hry, hej, tým pádom. To znamená, rýchlejšie to skočí hore, ale rýchlejšie sa z toho človek aj spametá, hej. <tým> Pokiaľ pečeň musí spracovať aj sacharidy, cukry, fruktózu, po nástup je pomalejší, ale potom, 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 e, vlastne aj dlhšie sú e, dozvuky, hej, toho alkoholu, respektíve intoxikácie toho tela a vplyvu na mozgový systém, hej tým pádom aj metabolické procesy a tak ďalej. To znamená, že pivo určite neodporúčam, pretože obsahuje okrem lepku a ja neviem čo, veľa cukru, hej, veľa, veľa, veľa sacharidov. A e, to zaťažuje pečenie ešte sekundárne a vlastne spôsobuje také tie opice, e, tvrdšie. To sa týka aj koňaku, alebo proste sladkých vecí, aj keď niektoré kvalitné konjaky sú možno v minimálnom, minimálnom množstve, možno povzbudzujúce a nie deštrukčné, ale skutočne v minimálnom množstve. Potom je tvrdý alkohol. Keď už konzumovať alkohol, že musím, hej, tak možno radšej ten tvrdý, čistý, to znamená, že bez cukru, možno tekilu alebo vodku, hej. Každopádne ja suché víno preferujem, to znamená, že aj odporúčame, že v podstate áno, červené víno, veľa, veľa prospešných látok a tak ďalej. A pokiaľ je suché, skutočne suché, hej, tak neovplyvní ani ketózu. Každopádne pokiaľ je skutočne v minimálnom množstve a je to aperitív alebo je to na chuť pokiaľ je troška ho viac, pečeň je zamestnaná a pečeň vytvára ketóny, respektíve pečeň e, zabezpečuje energiu ako jeden z orgánov e, pri ketogénnych alebo nízkosacharidových dietách. Tým pádom je e, možné a dosť pravdepodobné, že alkohol áno, môže vyhodiť človeka z ketózy, pokiaľ sa bavíme o ketogénej diete. Hej. Takže toľko informácií o alkohole. Dúfam, že ti informácia bola ku prospechu. Každopádne eh, ja eh, odporúčam byť veľmi striedmy. pretože vidím aj tie dopady na klientoch a sú skutočne nedobré. Hej. To znamená, eh, radím každému sa s tým nejakým spôsobom, pokiaľ je toho viac, ako by malo byť vysporiadať. A Uh, nájsť nájsť si nejaké iné hobby. Hej. Takže želám všetko dobré a vidíme sa u ďalšieho videa.